Ivan Tichler, kandidát na primátora mesta Skalica. Programové body kandidáta. Číslo 1. Počúvať, spájať ľudí a reprezentovať mesto. Vysadiť čo najviac stromov, polievať tie dnešné, zmeniť systém kosenia, vybudovať vodozádržné opatrenia. Mojím cieľom je vybudovať v Skalici modernú a transparentnú štruktúru, ktorá bude slúžiť ako pevný pilier pre ochranu práv občanov a strategický partner pre lokálnych podnikateľov a firmy. Chcem premeniť potenciál nášho mesta prostredníctvom vyváženého rozvoja, kde sa historické dedičstvo, vinohradníctvo a agroturizmus prirodzene doplňajú s inováciami, kvalitnou infraštruktúrou pre šport a bohatým kultúrnym životom. Táto vízia predstavuje záväzok k stabilite a dynamickému rastu, ktorý zabezpečí, aby Skalica zostala inšpiratívnym miestom pre život, prácu aj podnikanie všetkých generácií. Zabezpečiť, aby ste o každom kroku a nápade boli včas a otvorene informovaní. #2 Skalica má všetky predpoklady stať sa vyhľadávaným miestom pre moderných cestovateľov, cykloturistov a milovníkov agroturizmu. Vybudovanie parkoviska pre karavany so sociálnym zázemím a rozvodom elektriny je základným pilierom, ako pritiahnuť ľudí, ktorí chcú spoznávať krásy nášho regiónu, ochutnať miestne produkty a zažiť pohostinnosť Záhoria. Týmto krokom otvoríme Skalici nové dvere k rozvoju cestovného ruchu, podpore lokálnych podnikateľov a oživeniu okolia pre návštevníkov aj domácich. Číslo 3. Ako primátor mesta Skalica mám jasný plán vytvoriť a podporiť propagáciu, ale aj rozvoj vinárstva a certifikovaných vinárov v Skalici na bázi francúzskeho systému negociantov a takisto aj talianskeho systému využívaný v Toskánsku Le Chianti Giane. Skalica na to má v tomto úžasný potenciál. Mali česť navštíviť srdce legendárneho talianskeho regiónu Chianti Le Chianti Giane konzorcium, ktoré spája vinárov oddaných remeslu a ochrane tohto vzácneho dedičstva. Už pri vstupe nás privítala atmosféra hrdosti a profesionality, ktorá z Chianti robí viac než len víno. Je to kultúra, emócia, životný štýl. Naše registrované vinárstva, poctiví vinári a odrodové vína s jedinečným charakterom sú pokladom, ktorý si zaslúži pozornosť sveta. Naša vízia? Vybudovať moderný distribučný systém po vzore La Place de Bordeaux a niesť meno Skalice s hrdosťou a kvalitou ďaleko za hranice. Skalica môže stáť po boku regiónov ako Chianti, Rioja, Bordeaux či Napa Valley. Číslo 4. Ulica na skale Lomka, Malé Trávniky Lomka je dlhodobo v nevyhovujúcom stave. Tu stále chýba riadna cestná komunikácia k rodinným domom. Obyvatelia si zaslúžia moderné, bezpečné a funkčné dopravné spojenie v rámci celého mesta. Číslo 5. Jedným z hlavných kľúčových krokov je výstavba garážových domov. Podporujem a navrhujem vznik garážového domu aj v blízkosti zimného štadióna, strategického miesta, ktoré by slúžilo všetkým občanom počas hokejových, futbalových aj kultúrnych podujatí. Zároveň je vhodné v garážových domoch zvážiť ako ďalšiu možnosť dlhodobý prenájom parkovacích miest pre rezidentov mesta Skalica. Výstavba garážových domov, jeden pred zimným štadiónom a na bývalom kúpalisku, ale aj parkovísk s vodozádržným opatrením. #6 Skalica potrebuje modernú a multifunkčnú športovú halu, ktorá podporí rozvoj všetkých športových odvetví a aktívneho života v našom meste. Ideálnym miestom pre výstavbu je areál bývalého kúpaliska, ktorý chátra. Súčasťou projektu je aj vybudovanie parkoviska, kvalitného zázemia pre športovcov i návštevníkov. Pri realizácii budeme dbať na využitie voľných plôch, na zachovanie zelene, spoločne premeníme nevyužitý areál na moderné športové centrum, ktoré podporí šport a komunitu. #7. Navrhujem, aby sa do investičného plánu mesta Skalica na viacerých miestach zaradila výstavba ohradených výbehov pre psíkov, vrátane lavičiek a odpadkových košov na exkrementy štvornohých miláčikov. Túto tému považujem za dôležitú a pridávam si ju ako bod číslo 7 do svojho predvolebného portfólia. #8 Dom kultúry ako srdce regiónu. Počas môjho vedenia mesta Skalica bude Dom kultúry v plnej miere naplňať svoj strategický potenciál ako prestížny úzol kultúrneho a spoločenského života v našom slovensko-českom pohraničí.
Mojím cieľom je, aby tento priestor slúžil aj reprezentatívnym účelom, ako sú vládne výjazdy či odborné lekárske sympózia obidvoch krajín a aby bol živým a funkčným centrom, ktoré reflektuje postavenie Skalice ako dôležitej spádovej oblasti. Zároveň garantujem, že jednou z mojich kľúčových priorít bude návrat spoločenského života Skaličanov späť do týchto priestorov. Tento verejný prísľub sa týka nielen návratu stužkových slávností, ale rovnako aj všetkých skalických združení a spolkov. Zavedieme systém symbolického nájomného pre stredné školy, ale rovnako aj pre našich vinohradníkov, poľovníkov, rybárov a ďalšie miestne organizácie. Odstránime tak finančné bariéry, ktoré dnes maturantov či spolky nútia hľadať alternatívy na iných miestach, ale dokonca aj v iných obciach či mestách. Dom kultúry musí patriť Skaličanom, mládeži aj aktívnym komunitám, ktorým tak vytvoríme dôstojné podmienky a zázemie priamo v srdci nášho mesta. Mriežka 9 transparentný výber prednostu mestského úradu je základným predpokladom funkčného a dôveryhodného riadenia mesta. Takýto výber má zabezpečiť, že kandidát, ktorý bude zvolený na tento post s radou uchádzačov, prejde otvoreným a verejne kontrolovateľným procesom. Transparentnosť v mojom ponímaní znamená, že všetci kandidáti, ktorí sa budú o tento post uchádzať, budú predstavení na oficiálnej platforme a občania Skalice, teda voliči, dostanú reálnu príležitosť oboznámiť sa s ich odbornosťou, hodnotami a víziou, pričom ich hlasovanie bude mať charakter silného odporúčacieho mandátu pre budúce vedenie mesta. Iba tak možno posilniť dôveru verejnosti a zabezpečiť, že vedenie mestského úradu bude pracovať v prospech mesta a jeho obyvateľov. #10. Upozorňujem na mimoriadnu dôležitosť riešenia alarmujúcej dopravnej situácie a parkovania na ulici Ludvíka Svobodu v blízkosti areálu bývalého kúpaliska. Denne tu dochádza ku kolíziám autobusov s protiidúcimi vozidlami, ktoré nemajú dostatočný priestor na to, aby sa vyhli autám zaparkovaným pri oplotení areálu. Závažný bezpečnostný problém vzniká aj pri cúvaní zaparkovaných vozidiel do vozovky. Vodič, ktorý je v aute sám a nemá k dispozícii bezpečnostné senzory, nemá reálnu šancu včas a správne reagovať na prichádzajúce vozidlo. Ide o dlhodobo neudržateľný stav, ktorý vážne ohrozuje bezpečnosť a plynulosť cestnej premávky. Využitie areálu bývalého kúpaliska s prístupom z ulice Ludvíka Svobodu je témou, na ktorú som už opakovane upozorňoval. Výstavba športovej haly si vyžaduje hĺbšiu odbornú a strategickú diskusiu, ktorej je najvyšší čas sa začať zodpovedne venovať. Nevyužitá časť areálu by mala slúžiť ako nové parkovacie miesta alebo parkovisko pre priľahlé bytové domy. Tým by sa predišlo možným nešťastiam, najmä v súvislosti s deťmi, ktoré taďaľ denne prechádzajú zo školy na bicykloch či elektrokolobežkách. Alternatívou je aj výstavba garážového domu, na ktorú som v minulosti takisto poukazoval, keďže dlhodobé mrhanie takýmto strategickým priestorom je neospravedlniteľné. Zároveň je potrebné zdôrazniť, že existujúce a dobre fungujúce športové centrum, známe ako Beach Kurty, si zaslúži podporu mesta a stabilné podmienky na svoj nerušený chod v ďalších rokoch. #11 Skalický útulok si zaslúži viac než len prežívať. V Skalici máme šťastie, že o opustené a týrané psy sa stará komunita ľudí s obrovským srdcom z občianskeho združenia Útulok Skalica. Roky sledujeme ich prácu. Vidíme, ako suplujú úlohu štátu a mesta, často na úkor vlastného času, rodín a financií. Vidíme, že zatiaľ čo mesto poskytuje základnú strechu nad hlavou, bremeno drahých operácií, krmiva a každodennej driny leží na pleciach dobrovoľníkov a vašich daroch. Domnievam sa, že v Skalici máme naviac. Daň za psa vrátime psom. Navrhnem, aby podstatná časť peňazí, ktoré vy ako psičkári platíte mestu, išla priamo späť k vám, a to vo forme kastrácií hradených z týchto daní pre pritúlané zvieratá, čím sa priamo eliminuje tlak práve na toto združenie. Veterinu zaplatí mesto. Nebudem sa prizerať, ako musia dobrovoľníci prosiť o peniaze na rozmnožené zvieratá z nášho mesta. Zavedieme program, ktorý zabráni tomu, aby útulok praskal vo švíkoch kvôli nekontrolovanému množeniu. Necháme pracovať odborníkov. Mesto tu nie je na to, aby diktovalo, komu má ísť pes do adopcie. Mesto je tu na to, aby vytvorilo podmienky. Útulok v Skalici nesmie byť miestom boja o prežitie. Má byť našou pýchou, miestom, kde dostanú druhú šancu tí, ktorí nás majú radi viac ako samých seba. Miesto 12 mestské toalety musia byť pre verejnosť otvorené celoročne.
Po plánovanej rekonštrukcii Gvadániho domu vytvoríme na tomto výborne dostupnom a viditeľnom mieste združenú mestskú térdlotéku a vinotéku. Tento reprezentatívny priestor bude slúžiť všetkým certifikovaným skalickým vinohradníkom i výrobcom tradičného skalického trdelníka a stane sa atraktívnym miestom pre obyvateľov aj návštevníkov nášho mesta. Číslo 13 bezpečnosť obyvateľov a ochrana majetku v Skalici sú pre mňa ako kandidáta na primátora absolútnou prioritou, preto vnímam modernizáciu mestského kamerového systému ako nevyhnutný krok pre pokojný život v našom meste. Mojím cieľom je pretvoriť súčasný stav podľa úspešného a funkčného vzoru susedného mesta Holíč, a to implementáciou špičkovej technológie s vysokým rozlíšením, ktorá zabezpečí dokonalú čitateľnosť obrazu a precízne nočné videnie. Výrazným navýšením počtu monitorovacích bodov dosiahneme spoľahlivé pokrytie väčšiny našich ulíc, čím vytvoríme zo Skalice bezpečný priestor pre rodiny, seniorov a všetkých občanov. Tento projekt je priamym nástrojom na aktívny, nepretržitý monitoring mesta a garantuje radikálne zvýšenie objasnenosti správnych deliktov a priestupkov, ktoré doteraz zostávali nevyriešené a nepotrestané. Celý systém bude zavedený v striktnom súlade s legislatívou o ochrane osobných údajov a nariadením GDPR, takže ochrana súkromia našich obyvateľov zostane plne zachovaná. Hodnota získaného záznamu bude pre štátnu a mestskú políciu nespochybniteľná, čo zabezpečí rýchle a efektívne konanie. Moderný kamerový systém nebude slúžiť na perzekúciu, ale na prevenciu, pomoc pri objasňovaní a nastolenie poriadku v uliciach Skalice. Číslo 14. Sociálny podnik mesta Skalica, to je skutočné riešenie pre efektívne fungujúce mesto. Ako kandidát na primátora mesta Skalica som presvedčený, že mestské financie musia prinášať priamy a viditeľný úžitok každému z nás. Zriadenie pridruženého mestského sociálneho podniku je konkrétnym krokom, ako zabezpečiť celoročnú starostlivosť o naše mesto na najvyššej úrovni a bez zbytočného predražovania. Sociálny podnik prinesie Skalici vlastné kapacity, ktoré budú okamžite k dispozícii tam, kde je to najviac potrebné. Napríklad starostlivosť o dokonalý vizuálny vzhľad cintorína, rýchla údržba a opravy, od opravených chodníkov cez vynovené lavičky a detské ihriská až po údržbu budov našich škôl a škôlok. Upravené a čisté verejné priestory, pravidelná starostlivosť o zeleň, kosenie, čistenie ulíc, aj operatívny zimný posyp, podpora podujatí a komunity, logistické zabezpečenie tradičných mestských akcií a pomocná ruka pri starostlivosti o našich seniorov. Výroba skalických trdelníkov pod týmto podnikom. Všetky tieto činnosti budeme vykonávať s ľuďmi zo Skalice a pre Skalicu. Každé investované euro tak zostane doma v našom meste a vytvorí hodnotu, ktorú uvidíte každý deň pri prechádzke ulicami. Spájajme odborné riadenie s prácou, ktorá má zmysel a reálny dopad na kvalitu nášho života. Okrem iných benefitov, štát nám preplatí takmer 3/4 miest a spadáme do 5% DPH. Mám za to, že stav hlavnej cesty v centre mesta Skalica už dosiahol kritickú hranicu a pripomína skôr tankodrom. Jej komplexný repás je absolútnou nutnosťou pre zabezpečenie dôstojného prejazdu čímkoľvek centrom mesta Skalica. Preto prichádzam s jasným a systematickým návrhom plánu rekonštrukcie celej vozovky od jarných do jesenných mesiacov. Navrhujem v dohľadnej budúcnosti realizovať systematické práce oprav výhradne v nočných hodinách a postupne po presne určených poškodených blokoch. Zabezpečíme tým 100% plynulú dennú dopravu bez obmedzení. Formou prísneho výberového konania musíme nájsť profesionálneho dodávateľa schopného bezvýhradne akceptovať naše podmienky a celkové zadanie.